Ľudská, ubojovaný zápas proti Ružomberku, ako si ho videla? Tak, zápas bol určite ťažký, keďže Ružomberok je veľmi kvalitný súper. Myslím si, že to bol veľmi rovnaný zápas, veľmi bojovný a myslím si, že po 70 minút sme však mali navrch a veľmi nás mrzí teda, že sme nedokázali premeniť naše dve šance a nedali sme teda ten víťazný gól. Čo podľa teba treba zlepšiť do ďalších zápasov? Určite chcem pochváliť dievčatá, keďže sme sa o dosť zlepšili v bojovnosti, čo nám prvý zápas veľmi robilo problém, takže určite chcem pochváliť dievčatá za to. Ale čo nám treba zlepšiť je určite koncovka, keďže vieme si vypracovať šance, stojí nás to veľa síl a tá koncovka niekde viazne. Simonka, zápas proti Ružomberku, ako si ho videla ty? Tak bol to veľmi bojovný zápas z obidvoch strán. Mali sme viac šanci, ale sme ich nedokázali premeniť a musíme sa sústrediť na ďalší zápas. Tvoje prvé dva zápasy v drese Slovana, ako to hodnotíš? Tak prvý zápas bol z mojej strany slabší, ale teraz už sa do toho dostávam, takže už je to trochu lepšie a verím, že postupom času to bude oveľa lepšie a sa zohrám s tými babami. Tréner, ubojovaný zápas, remíza s Ružomberkom, počíta sa aj bod? Určite. Ja si myslím, že Ružomberok má skúsenejšie to ženstvo. Vidíme je podľa mien, že oni vlastne zostali pokope, čiže je tam skúsenosť. My sme to dnes trošku zmenili, viac sme chceli vychádzať z toho defenzívneho bloku. Neotvárali sme hru toľko, koľko zvyčajne to robíme. Presne kvôli tomu, aby sme trošku aj menili ten štýl, aby sme sa učili hrať aj inak, keď ten super príde možno kvalitou trošku vyššou, než je tá naša. Ale my máme mladé baby, mladé ženstvo a ja si myslím, že to do budúcna, že sa nemáme čoho báť. Dnes sme mali v základe 5 dievčat, ktoré sú ročník 2007, takže musíme pracovať, lepšovať sa. To je našim cieľom do budúcna. Máme takisto viacero hráčov, ktoré debutovali či už v predchádzajúcom zápase proti Prešovu alebo dnes, čiže adaptujú sa s tímom. Áno. Ako hodnotíte ich výkony? Áno, zatiaľ je to fajn, samozrejme potrebujú čas, je to všetko pre nich nové prostredie, nový tréner, takže potrebujú čas, ale chytili sa, ja myslím, aj Sima dnes, oveľa lepší zápas, Levajová, takisto Zuzka odohrala výborný zápas, aj keď hrala na inom poste, takže spokojný som s podľahom. Trápi nás koncovka, čo možno zlepšiť do ďalších zápasov? Trápi nás koncovka, ale pracujeme na tom, hovorím, je to naozaj mladé ženstvo, hovorím, tie baby sú nie až tak skúsené, nemajú aj toľko tej hernej praxi, takže pracujeme, robíme na tom, ja si myslím, že sa to od zápasu k zápasu bude zlepšovať a budeme úspešnejší.